No, Adamko, usmev. Adam, Usmievaj sa. čo to je? Nič? No, viete, čo už sme. Nič? Joj. Ja, už sa tlepe. Čo to? Čo to robí? Vyskočím ja. Čo to robí? Vyskočím, opa. Čo to robí? Svíti tam svetlo? Nesvíti svetlo. Pekne na to kúkaj, pekne odfotí. No? Vyskočím ja, opa, za chvíľku. Poru tam, no. Kakuška. Čo? Čo je to tak jasná asi? No. No, plačí teraz. Kaká? Áno? Áno? Hop, zaspatne druhého. No, čo? Macík. Nič? Kúka televízor. Adamko, haló. Nič? Ničo? A bude tigli? Tigli bude? Tigli? Kukuk. Tigli bude. Tigli. Kávu alebo čo si nedáte?